Železobetón, termín, každý chce byť šerif. Beaty, devky, basa, klavír, vône všetky chute, smekty, flauta, trubky, saxo, sláky, čerstvý renesancia, cesty mojej ženy, besný Artur, Johnny, pretrim. Dida is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Dida is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Dámy a páni, pozdravujeme vás zo Štúrova. Jedno príkam spíš, všetko bude krásne, plné pery otlačené pre mňa rovno na skle. Občas sa mi sníva, že musí hrotiť freestyle, asi sa ti... Kde sa koná charitatívny ples na počesť rómskej menšiny na Slovensku. Budem tam vystupovať ja, Sixa Sklovská, a hlavný program večera Laco Lučenič. A čo už nepačuje? Tak, a teď si vás kúpim. Všicky. Kámo, sa to tak ťažko drží. Ja cítim ako Norsku všade sú takéto bránky. Čo robíš? Kamo? Tvoj prvý prd medzi... Nie je taká ťažká. Bydlisko, však toto je Chrenová. Takto si predstavujem Chrenovú. A koľko ešte? To vyššie by museli byť troška. Budovky. Jasne, že nie, my sme rodine založení, nevidíš? Môže to vyzerať, že blúdime a absolútne nemáme orientáciu. Toto je Kodaň inak. Hej? Ale mám to pod kontrolou. Když nemôžeš, tak přidaj. Potom nesieš Kamila to striedať. Bežíme! Jemienko! To je fúr. Mali by sme mať pocit, že sa fúr točíme okolo továrne, ale mám to pod kontrolou. Ideme do centra. Straight ahead. Salo! Mám drahé veci u seba. Aspoň na patu. No, to tu môžete fúr. Help me. S nimi musím vydržať týždeň. No, my s tebou. Lutujte ma, prosím. Darujte mi daň z vašho prispôsobenia. Ako to je? Príjmu, ty kokot. Tak príjmu, áno, ďakujem. 2%. Ďakujem. 2% vašich daní, Áno. naše túžby. Áno, aby sme vedeli cestovať. Nie je to sebecky, ale my vám tvoríme kontent. Ale potrebujeme na content. Áno. Takže Pre vás darujte. vytvárame Ďakujem. hodiny strihackej práce, nápadov, utrpenia, bolesti nôh. Ako to počujete? Je to ťažká drina. Áno. Jola, šušťaky na hlave, kapuca, kruizíme po meste, Sokrates, Jakuza, predstavy o svete, o slovách, hore, peško, vránok, zareve, z výfuku plamene, padajú ilúzie, padnú aj predstavy, albume na ceste o... Normálni ľudia, normálni. A mentoli. Počkaj, tam musím sústrediť. Počkaj, toto zóna, to je asi takzvané bebravské pucle.
Vlado nabehne a spacifikuje ťa. A nás budú vypočúvať.